Dobre, dobre. To poznám, ja tiež ľudí nasieram tým, že im poviem, v živote nikdy som sa nemal lepšie. Tak. Lepšie ešte nebolo. A keď vám poviem, kto mi to povedal, tak odpadnete, lebo bol som na pošte pre nejakú zasielku súdnu, ale neviem, čo to bolo, hej, čo tam vybavujem klientom. A nemalo to chybu, pýtam sa poštárky, no povedzte, no čo, jak sa máte, čo máte nového? V živote nikdy som sa nemala lepšie. Skoro som odpadol. To môžeme otvoriť, že je taká umývačka. Tak to zoberiem, aby... Aj s tým radom môžete ísť dovnútra. Nech to je vidno. Zoberieme ešte detail na pračku. Bolo vidno, sporák, umývačka. Ja už som zobral. Jak to vám vedia, že už ešte sa jedno. Že veľká táto. Hej. To možno ešte útelky na vecka. Už bez toho šilenia rozumiem. Si uvedomil, že ide moc rýchlo. Vždycky si dávam taký pozor, aby som sa tam z vydrženia nezjavoval a za každým som... Človek pozrie a... Áno, a zase som v zrkadle. Všade, no. A zase som v zrkadle. To tu môže vypnúť, hej? Áno. Dobre. Ja, že bol riadne nasraný. Prosím? Že bol riadne nasraný. No však jasné. Hej, sťahovať sa ma a teraz mu ešte auto rozdrbol. Tiež toto sa mi raz stalo, keď som bol v Nemecku. Už tretiemu klientovi tento rok. A 3 týždne, ak som sa mal sťahovať, ale to bolo tak, že medzi mestami, ja som si 100 kilometrov a tak 4 týždne. To je dosť. A ťukol som auto na námraze, som brzdil a autičko išlo rovno dopredu. Áno, a môžete robiť, čo chcete. Vytečený tentok. Vytečený chladič. Poteší. No. A Nemci mi narátali, že no 3,5 až 4 tisíc oprava, a to bola Fabia a ja že ale no našla si poistené, tak zobrali mi to na Slovensko. A potom mi to opravili, ale bolo to také nákladné. No a najhoršie na tom je to, že človek je v strese, ponáhľa sa. No viete to, že idem sťahovať, že 3-4 týždne, ja som na tom aute akurát behal každý 3-4 deň pozerať klipy. Áno. Počkaj, ešte toto som chcel, vrtuľ. Počkaj, môžeme zapnúť šakt. No, to je on čo. Ať vidí, vždy sa točí. No, uvidíme, čo nám to urobí. Ešte tam ten bordeaux, neviem, či je ten... To ja tak z vrchu zoberiem, aby nebolo vidno. To už mám nacvičené. To už... Aby mali predstavu, aká je veľká izba. No. No však aj také, to je zo pár tých vecí, tak sa mi do toho nechce. Najhoršie na to je, že nechce sa mi to vyhadzovať. A z druhej strany to už droga netíma mi to. A človek nevie teraz, či to má zobrať, alebo to má rovno vydrbať. No. Poznáme. Však to...